Tretí do parády tento rok je lipový med. Niečo málo sa podarilo. Ono to vyzerá na tom videu, že toho je veľa, ono je to skoro 50 takýchto vedier, ale v mojom ponímaní a mojej veľkosti chovu včiel je toto v podstate podpriemer. Ale môžem byť vďačný, že včely dali aspoň toľko. Ešte tu je 160 kg, ktorý sa ide práve plniť, ale z toho už je 80 kg predaných. No a to je hlavne dôvod, že prečo tento med bude najbližších 12 mesiacov stáť 12 eur. Čiže lipový med bude o 2 eurá drahší ako agátový a jarný. Vždy tvrdím, že na každom mede sa narobím rovnako, čo je pravda. A preto po minulé roky som mal vždy všetky medy za rovnakú cenu 10 eur. Ale tento rok už na to musím pozerať viacej obchodnícky a jednoducho, keď je tohto medu o polovicu menej ako agátového a jarného, tak jednoducho nemám inú možnosť a musím o niečo drahšie. Inak by sa mi do konca roka predal a potom by to zle vyzeralo na e-shope, keby boli len 2 medy v ponuke. V tejto chvíli je ešte na e-shope faceliový med. Myslím, že na policiách v regáloch mám nejakých 20 pohárov a tu na tieto FF je facelia. Tak to je posledných 40 kg, ktoré keď sa načapujú, predajú, tak už facelia nebude. No, čo sa týka tohto lipového medu, tak lipový med je dobrý do zimného obdobia na chrípku, nádchu, nadýchacie cesty a tak ďalej. Je to skôr medovica z lipy ako z kvetu z lipy. Tým pádom je ten med tmavší o niečo a má lepšiu chuť, pretože aspoň teda mne lipový med, ktorý je taký svetlý a je vyloženie z kvetu, z lipy, mne to príliš nechutí, ja tam cítim príliš veľa byliniek a mne to chutí ako tatranský čaj, nejaký bylinkový a jednoducho ja túto chuť nemám rád, takže vždy som radšej, keď včely nanosia skôr medovicu z lipy. Takže v ponuke v tejto chvíli už keď pozeráte toto video, tak je tento tohtoročný med, lebo z týchto 160 kg už si budem brať 80 na predaj do regálov. No a tá cena tých 12 eur uvidíme, snad ten med vydrží aspoň do februára budúceho roku.